Úvodná zvučka signalizuje, že relácia Penalta je späť a my sa samozrejme veľmi tešíme. Pohodlne sa usaďte a prajem vám príjemné sledovanie. Síce sa situácia v súvislosti s ochorením COVID-19 od našej poslednej odvysielanej časti príliš nezmenila, v klube FC Košice sa toho zmenilo dosť a aj o týchto zmenách sa porozprávame s našim dnešným hosťom, ktorým je Nikola Ristovský. Niko, vítaj u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ty si vlastne prvý zahraničný hráč, ak sa nemýlim, v našom štúdiu, tak to ma veľmi teší. Ale zároveň si hráč, ktorý je v klube FC Košice od jeho vzniku, od prvých zápasov, ktoré tento klub odohral. Tak rovno prvá otázka, povedz nám, ako sa cítiš v tomto klube a ako vidíš možno ten vývoj toho klubu, čo sa zmenilo za tie 3 roky? Tak keď som prišiel prvýkrát do tohto klubu, bolo to také kus na menšej úrovni, jak teraz, čo je. Teraz sa zmenilo dosť, tréningy sú oveľa silnejší, pracuje sa na veľa vyššej úrovni, ako predtým. No a je to na dosť také profesionálnej úrovni, by som povedal teraz. Aj tedy, ak som prišiel, bola to tretia liga, teraz je už iné, dosť iné. Tak, ja len pripomeniem, že Niko je srbský hráč, ale vidíte, že so slovenčinou sa pasuje naozaj statočne. Samozrejme, k tomu úvodu celkovo klubu FC Košice sa ešte dostaneme, pretože ja mám aj v kvíze niečo pre teba, takže toto môžeme preskočiť. Poďme na tú zimnú prípravu, pretože ja viem, že v mužstve bol aj COVID, áno. Vyskytla sa aj korona. Týkalo sa to aj teba, alebo obišlo ťa to? Áno, aj ja som mal. Sice nemal som príznaky, ale mal som pozitívny test, čiže musel som byť v karanténe 2 týždňa. A odzrkadlilo sa to potom aj nejak na kondičke? Cítiš to aj teraz, že bol tam nejaký výpadok, alebo 1-2 tréningy a bolo to OK? Tak cítil som slabosť, možno 2-3 tréningy a potom už to bolo OK, čo sa týka kondičkej strany. Tak dúfam, že to bude už iba lepšie. Najväčšou udalosťou asi zimnej prípravy bol príchod trénera Jána Kozáka, teda už ako športový riaditeľ prišiel, ale je to bývalý tréner slovenskej reprezentácie a v podstate človek, ktorý stojí za úspechmi košického futbalu posledných 20 rokov. Aká bola tvoja prvá reakcia, keď si zistil, že takáto osobnosť príde do druholigových Košíc? Je to veľká osobnosť slovenského futbalu aj svetského. A bol som rád, že tu prišiel, lebo s ním sme ešte vážnejší ako mužstvo aj celkovo, tak bol som rád, že prišiel a som si povedal, že to teraz musí byť veľký úspech, s ním môžeme... A veľký pokrok. Áno, veľký krok môžeme urobiť. Samozrejme, pán Trnka avizoval, že budú aj nejaké hráčske odchody, príchody. Okrem iných prišli aj dvaja srbskí futbalisti. Chcem sa ťa spýtať, či si to bral ako bežnú vec, veď futbalisti prichádzajú a odchádzajú, alebo si sa potešil, že možno tvoji krajania prišli do tých Košíc? Tak jasne, že ma potešilo, lebo furt je iné, keď máte tu niekoho zo svojej krajiny. A som na začiatku sa snažil pomôcť, keby mi dačo trebalo a spýtali ma, že aká tu je situácia, že jak sa trenuje, som povedal len dobre. Len ako je, dobré veci a oni radi prišli tu a prišli pomôcť mužstvu a ukázať čo najlepšie. Dúfam, že budeš vytvárať toto prostredie, aby sa cítili dobre. Ale pri tom srbskom jazyku sa troška pristavím. Srbský a slovenský jazyk nie sú úplne odlišné, ale určite si sa aj ty musel nejak učiť tú slovenčinu. Ja sa chcem spýtať, pri tvojom príchode do tých Košíc, čo nebolo celkom s príchodom FC Košice, lebo ty si hral ešte aj v Lokomotíve a ešte aj za FC VSS Košice. Ako sa ti učila slovenčina? A popri tom futbale asi si veľa času na to nemal. A či si navštevoval nejaký kurz, alebo či si pozeral slovenské filmy a seriály? Tak na začiatku musím sa priznať, že to bolo kus ťažšie, lebo som mal tu 5 hráčov z Balkáncov som mal. Tak som sa veľmi, poviem pravdu, ani nechcel učiť. Ale potom, jak odišli, proste som sa musel začať učiť a s Kamilom Karašom som sa dosť učil, lebo on je tu dlho a dlho hraje za Košice a ešte keď boli
Srbi, furt keď boli, tak on s nimi rozprával a mi dosť pomohol na, na môjom začiatku učenia slovenčiny. A keď ste tu boli tá skupinka Srbov, tak si bol ako lenivý sa učiť tú slovenčinu, že si sa s nimi rozprával po srbsky a nejak ťa to nechcel nie, si... Nie, ale furt keď by mi dal čo trebalo, som sa ich spýtal, jasne. Oni už vedeli a... A Kamil je prísny učiteľ? Tak hej, hej, hej. Hej. Dobre. S Kamilom som sa musel aj rozprávať po slovensky aj... Dobre, a čo prvé si sa naučil z toho slovenského jazyka? Boli to nejaké futbalové výrazy, alebo niekedy to tak býva, že ako prvé sa človek učí nadávky a hrešenia? Tak aj, aj. Aj, aj? Hej, na tréningu som sa najprv naučil futbalové, potom som počul aj nadávky, tak... Dobre, teraz sa ťa spýtam takú otázku. Už si vynadal alebo zahrešil na rozhodcu po slovensky? Hej, stáva sa mi to aj na zápase, a takedy aj na tréningu, že po slovensky. Alebo takedy sa zamyslím a už rozmýšľam aj po slovensky, tak som... Takže slovnú zásobu už máš? Hej, hej, to už asi dojde samo od seba časom. Dobre, tak, tak sme teda veľmi radi. Ja ťa musím pochváliť za tú slovenčinu, že rozumieš a aj pekne hovoríš. Dobre, poďme teda od tej zimnej prípravy, keď som spomínal tie všetky udalosti, tak boli veľké očakávania na to prvé jarné kolo. Ale asi sa zhodneme na tom, že nevyšlo podľa našich predstav. Prehrali sme 0-3 s Liptovským Mikulášom. Tak čo sa stalo? Čo bolo zlé, že sme dostali takúto facku a 3 góly od Liptovského Mikuláša? Tak musíme byť seba kriticky. Ja si myslím, že sme nehrali vôbec dobre. Neboli sme agresívni v prvom rade a nevytvárali sme šanci. Keď nevytvoríme 5-6 šanci na zápas, tak ani góla nedáme. Na druhej strane oni dali rýchly gól, čo sa nám nepodarilo a my sme sa už museli otvoriť a tým pádom sú oni mali aj viacej priestoru na nejaké breaky. A... Čiže asi sa zhodneme aj na tom, že zápas by sa asi vyvíjal inak, keby Erik Pačinda tú šancu, ktorú mal asi po 20 sekundách, využil? Tak môžeme povedať, teraz môžeme rozprávať aj tak, ale neviem, asi aj môže byť. A môžeme sa rozprávať aj o nejakej strate sústredenia, keďže my sme v podstate dostali 2 góly na úvode, v úvode prvého aj v úvode druhého polčasu. Hej, bola tam nejaká nesústredenosť alebo strata koncentrácie? Tak môže byť. Nevyšiel nám vôbec vstup do zápasu, do prvého polčasu aj do druhého. Potom sme už mali, držali sme loptu, aj sme sa snažili, ale nebolo také konkrétne nič, že sme urobili takú veľkú šancu, že by sme pripravili aj. Proste nevyšiel vôbec zápas. Mňa prekvapilo, že si nastúpil na ľavom kraji obrany. Síce hrávaš na ľavej strane, ale skôr dopredu, tak predchádzalo tomu niečo na tréningoch, alebo ak nejak ste to skúšali, lebo viem, že za Šutiho musel niekto na ľavej strane zaskočiť. Áno, tak tréner mal problém vybrať niekoho, kto by hral na ľavo, lebo Šuty je zranený momentálne. Aj Marek má zdravotné problémy. Václav, naša nová posíla. Áno, áno. Tak sa ma spýtal tréner, či by som mohol zahrať. Povedal som, že keď musím, tak hej, že není problém, že profesionálny hráč sa musí sústrediť a hrať, čo mu tréner povie. No a tak to aj bolo. Som musel zahrať na ľavo a... Ale viac ťa to asi baví v tej ofenzíve, že? Tak hej, aj zvykol som si hore hrať aj viac v strede, jak na obrane, ale čo musí, to musí. Tak, veríme, že teda reparát vyjde proti Púchovu, že dvihneme hlavy a teda tie víťazstvá opäť prídu. Musíme ísť ďalej, lebo teraz sme v takej kríze, že hlavu máme kus pomotanú, ale musíme sa čo najskôr dať dokopy. A hlavne spolu zamakať, lebo ten zápas musíme vyhrať, že by sme sa vrátili na... Ja som si všimol ešte jednu zaujímavú vec, ktorá súvisí práve možno s tými skúsenosťami alebo možno s tým tlakom, že Košice v tejto sezóne 6-krát prehrávali alebo 6-krát dostali prvý gól. Bolo to s Dubnicou, s Banskou Bystricou, so Žilinou, Popradom, s Kalicou a teraz s Liptovským Mikulášom. A ani raz sa Košiciam nepodarilo tento zápas otočiť. A keď to napríklad porovnám s tou Banskou Bystricou, ktorá ide si za tým postupom, tak tá 4-krát v tejto sezóne prehrávala, ale 2-krát dokázala zápas otočiť. A aj tie 2 zápasy, ktoré síce neotočila, tak so Skalicou z 2-0 vyrovnali na 2-2 a nakoniec prehrali a so Slovanom z 2-1 otočili na 3-2 a nakoniec prehrali 4-3. Ale svedčí to možno o tom, že to mužstvo Banskej Bystrice
nepodlieha tomu tlaku a nervozite, že vie hrať aj za nepriaznivého stavu. Je to možno aj niečo také, čo nám tak teraz chýba? Tak možno sú skúsenejší, bo dlho aj hrajú tú druhú ligu, aj spolu sú. Ale musím si povedať, že aj kus šťastie napríklad s Dubnicom. Sme mali otočiť zápas a mali sme veľké šanci. Aj penaltu sme tam dokonca mali. Penaltu, hej. Tak všetko to dokopy sa spojí a tak oni sú asi skúsenejšie mužstvo. Nehrajú, ako dám si za pravo povedať, že s nami hrali vyrovnanú partiu, neboli vôbec lepší. Skončilo to 2-1 iba pre Banskú Bystricu. Ale sú skúsenejší, vedia sa postaviť. A... Tak. Ale treba byť pozitívny a teda myslieť pozitívne a veriť, že sa to teda otočí. Dobre, tak my budeme samozrejme v lige držať palce. Poďme teraz na takú inú tému, pretože štyria hráči z jednej rodiny v jednom klube alebo v jednom meste je teda veľmi zaujímavé konštatovanie. Ty si aj s tvojim bratom Lazarom pôsobil v FC Košice, ale tvoj bratranec je momentálne svetová hviezda futbalová, je to Nemanja Matič. A takže spomeniem aj jeho brata Uroša. Tak povedz nám niečo o ňom. Vyrastali ste spolu, bol už ako dieťa šikovný futbalista, cieľavedomý. Tak hej, my bývame v jednej istej dedine, volá sa Vrelo. To je malá dedina a furt, ak oni hrali futbal spolu, či mali futbal alebo za dedinu, išiel som pozerať, hrali sme potom kus spolu. A neviem, veľa som od nich sa naučil. Čo sa týka aj futbalu, aj životu, tak oni ma proste aj, nie že doniesli do Košic, ale oni mi vybavili aj skúšku tu. Rozprávali iba dobré veci o Košicam, že tu je dobré podmienky sú, aby sme napredovali, aby sme trénovali. Rásť futbalovo. Áno, aby sme vyrásli. Tak neviem. Čiže bol pre teba v podstate ako vzor? Medzi vami je 6 alebo 7 rokov rozdiel. Tak on má 32, ja mám 23, čiže kus. Takže viac, hej, 9 viac, to vychádza. Dobre, teda bol Nemanja aj ten, kvôli ktorému si sa dal na futbal? Že keď si videl jeho s loptou, tak si si povedal, tak aj ja chcem hrať futbal. Tak nie, skôr to bol môj oco, lebo on tiež hral futbal, ale potom, jak on už skončil kariéru, Nemanja tedy začal a hral to fakt dobre za jedinstvo UB, to je naše mesto. A som išiel s jeho otcom pozerať na zápasy a tedy som asi fakt dostal takú chuť do futbalu a som začal aj ja trénovať za jedinstvo od nejakých 9 rokov a odtedy už hrajem a neprestávam. A Nemanju si aj videl hrať naživo, myslím, v Londýne, v Lisabone, v Manchestri? Áno, s bratom sme boli v Lisabone. Pozerať na Benfiku, tak som pozeral naživo. Uroša sme boli pozerať v Holandsku a to je asi všetko. A aj si teraz predpokladám, keď je COVID, asi sa nejak nenavštevujete, ale ja som si teraz tak zavoláte, sleduje aj Nemanja výkony FC Košice? Áno, áno. Tak väčšinou, keď prehráme, zavolá a povie aj také tvrdšie slovo. Je taký kus ako starší brat. Kritický? Áno, kritický. Ale keď vyhráme, tak málo kedy pochváli. Si to tak vychutnáva, hej, keď prehráte. A aj sa trošku doberáte, aj si mu povedal, že nechaj to tak, nechaj tam hrať McTominaya a príď do Košíc nám pomôcť s postupom. Tak nie, on je skôr taký, že chce stále viacej a viacej, keby mohol hrať do 40-tých tá odohra. Ale ja vravel, že má takú víziu, že by Košice išli do našeho mesta a že by naše mesto potom prišlo do Košic, taký dvoj zápas, že by sme odohrali, tak neviem, či to je pravda, alebo len nepovedal, ale... Tak budeme zvedaví teda. Hej, toto by bolo veľmi dobre. Dobre, a tvoj brat je teraz vo Vranove, alebo viem, že pôsobil niekedy vo Vranove, teraz... Áno, bol vo Vranove, ale tým pádom, že situácia je tu zlá s covidom, neviem, či sa vôbec odohrá tá tretia liga, tak sa vrátil domov a tam začne hrať za srbské mužstvo. Dobre. Ešte možno taká otázočka. Mimo futbalu, čomu sa venuješ tak vo voľnom čase? Je niečo, čo ťa tak baví? Tak zahrám si šachy takedy. Počul som, že šachy hrajú inteligentní ľudia väčšinou.
Preto ja by som s tebou asi nemohol hrať. Tak môžem vyskúšať. To by si vyhral teda. Ale... Šachy, tak kedy si pôjdem zahrať aj tenis, keď máme voľno. A mám tu priateľku, bývame spolu, tak s ňou... A priateľka je Slovenka alebo Srbka? Srbka. Ale vie po slovensky? Učí sa. Ona len teraz prišla so mnou v januári, tak sa učí pomaly. A mesto Košice už ako tak poznáš, keď ti poviem, že stretneme sa pri Dome svätej Alžbety, budeš vedieť, kde to je? Hej, toto viem, ale až také ulice, kus menšie. Jak mi povieš meno, neviem, ale jak mi vysvetlíš, kde to je, tak už trafím. Sú navigácie, takže je to v poriadku. Dobre, tak ja ti ďakujem za tvoje odpovede. Mohli by sme takto rozprávať dlhšie, ale je na rade náš futbalový kvíz, tak povedz ešte, na koľko bodov si trúfaš, aký si kvízmajster? Tak, také informácie, asi nie som dobrý na takých informáciách, tak 2, 3. Dobre, tak dúfam, že to bude viac. Ideme na náš kvíz, ktorého aktérom bude náš host Niko Ristovský. A ideme na náš kvíz, ja nebudem zdržiavať, rovno sa ťa opýtam hneď prvú otázku. Iba dvaja hráči FC Košice hrali vo všetkých zápasoch druhej ligy v tejto sezóne. Jedným si bol ty a súťažná otázka je, kto bol tým druhým hráčom? František Pavuk. Môžem ti dať pomôcku, keď chceš. Aha. Mišo Jonec a brankár Matúš Kira vynechali zápas proti Popradu a Šutie vynechal teraz zápas proti Liptovskému Mikulášu. Aj to bola dohrávka. Tak, takže ostalo tam ešte jedno také meno. Ešte jeden hráč, ktorý nastúpil v každom zápase. Nemá plnú minútáž, ale bol na ihrisku v každom jednom zápase v druhej lige v tejto sezóne. Kiss? Áno, bol to Filip Kiss. Takže s pomockou si to zvládol, máš prvý bod, výborne. Poďme na druhú otázku, ktorá sa týka Nemanju Matiča, ktorého sme tu spomínali. Tak s akým číslom hrá aktuálne v Manchester United? 31. Výborne. Máš prehľad, to je jasné. Dobre, poďme na tretiu otázku. Ty si mi spomínal, že medzi obľúbených tvojich hráčov patrí Kaká a Andres Iniesta. Práve Iniestu sa bude týkať tretia otázka. V akej krajine aktuálne pôsobí tento hráč? Aktuálne hrá v Japonsku. Vieš aj klub? Veľmi ani ne. Chcel som ti dať otázku, či budeš vedieť klub, ale povedal som si to už, že moc ťažké. Je to Vissel Kobe, ale je to Japonsko, takže tri otázky, ďakujem. Tri body. Takže výborne. Poďme na štvrtú otázku, tá sa týka tvojho debutu v Košiciach. Uh-huh. Bolo to ešte za FC VSS Košice. Proti ktorému týmu si nastúpil prvýkrát za FC VSS Košice? Ja ti dám pomocku, odohral si vtedy jednu minútu a striedal si Sergeja Ivanova, dnes hráča Michalovec. Myslím si, že to bolo proti Haniske, alebo... Proti Haniske si bol tuším na lavičke, aha, ale proti tomuto týmu si vybehol na ihrisko. Neviem, nepamätam si. A to Spišská? Nová Ves? Tak. Nevadí. 4 otázky, 3 správne odpovede. Poďme na piatú otázku, tá sa bude týkať Uroša Matiča, aby sa necítil dotknuto, že len Nemanju sme spomínali. Tak momentálne hrá za Karabakh Agdam a zahrali si aj v Európskej líge. Sledoval si? Viac menej, hej. Výborne, tak potom budeš vedieť povedať aspoň jeden tým, proti ktorému hral tento tým Karabakh Agdam. Sevilla? Tesne vedľa, bol to španielský tým. Španielský? Ale nebola to Sevilla. Nie? Neviem. Villarreal. Potom si Sivaspor, proti tomu dal dokonca aj gól. Hej. A ešte tam bol izraelský Maccabi Tel Aviv. 5 otázok, 3 správne odpovede. Už sme nad hranicou toho, čo si chcel. Tak poďme na bonusovú otázku, ktorá sa bude týkať prvého súťažného zápasu FC Košice. Odohral sa 25. júla 2018. A moje 3 otázky budú, proti komu sme hrali, či sme hrali doma alebo vonku a kto dal prvý gól klubu FC Košice. Moja pomôcka, bolo to v Slovnaft Cupe a vyhrali sme 9-0. Na tú odpoveď viem, to som bol ja. Áno, Niko Ristovský je strelcom prvého gólu FC Košice. Áno. Takže tak, bolo to doma alebo to bolo vonku a proti komu to bolo? Vonku to bolo. Výborne. Olovári alebo... Je to na O. Je to blízko Spišskej Novej Vsi.
Neviem, nepamätám si meno. Je to ťažké, je to Odorin. Odorin, Odorin. Takže my sa môžeme pozrieť na našu tabuľku. Ja sa touto cestou chcem ospravedlniť pánovi Benkovi, pretože môj zdroj ma trošku oklamal. V otázke jeho debutu mal pravdu, takže pripisujeme mu jeden bod a tým sa dostáva so 7 bodmi takisto na čelo spolu so Šutím. Ale chybička sa stáva, nevadí. Tak spokojný s výsledkom? Veľmi spokojný. Výborný. Niko, tak na záver našej relácie môžeš pozdraviť koho chceš, poďakovať sa za priazeň. Je to na tebe, takže nech sa páči. Tak v prvom rade by som chcel poďakovať každým jednom fanúšikom, ktorý nás podporuje, aj keď sa nám nedarí. A chcem povedať, že pôjdeme spolu, zabojujeme a vrátime sa do správnej cesty čo najrýchlejšie. Ďakujem ešte raz. Takisto veríme aj my. No a my vďaka Nikovi sme sa stali medzinárodnou reláciou. Dúfam, že nás budú pozerať aj v Srbsku. Určite. Dobre. Tak prvé kolo síce nevyšlo podľa našich predstav a podľa predstav hráčov FC Košice, ale my budeme naďalej veriť a fandiť. Nám, čo nie sú na ihrisku, vlastne nič iné ani neostáva. Ale fandiť budeme už túto sobotu. Hráme proti Púchovu, tak veríme, že podarí sa chlapcom z FC Košice slušný výsledok. Pre túto chvíľu je to z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Vidíme sa opäť v stredu, čo je náš nový vysielací čas. Ostávame aj na YouTube a v archíve na stránke www.telke.sk. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia. Dovidenia.